ryby boli z čokolády. Stromy zo zmrzliny. Domy zo zakúskov. A v riekach by tiekla malinovka. Ešte šťastie, že to tak nie je, ty zmrzlinová princezna. Od toľkých sladkostí by si sa premenila na takého krásneho tučňačika. Priberala a jedného dňa by si sa nevládala ani pohnúť. To by bolo krásne, celkom ako v Bambulkove. Ani tam sa nikomu nechce pohnúť. Ale my by sme sa pohnúť mali. Nebudeme predsa celý deň sedieť v cukrárni. Najlepšia bola tá oriešková. Také by som dokázala zjesť aj 100 kilov. A potom by si praskla. Pozrite do Jozef, aké krásne autíčko. Ako z rozprávky. Pustí ma. Čo tu robíš? Bambulka! Ty! Chceš, aby som ťa zrazil? Čo sa má flákať po ceste? Nekričte na dieťa, chápete, je to moja vina, ja som ju vytrhla sami a... Tak si nedávajte lepší pozor. Bambulka, to auto ťa mohlo zraziť. Nemohlo. Veď si videl, čo je zabrzdilo. Ale mohlo. Predstav si, že by ťa Ujo vodič bol spadal o chvíľu neskôr. Pretože si ako šarkan, čo jak blesk cez cestu letí. Naučím ťa túto pieseň a s sebou aj všetky deti. A chceš prejsť na druhú stranu, vstúp na zebru malovanú. Vždy sa pozri vľavo, vpravo, či už môžeš prejsť. Neblázni sa na ulici, ak si nechceš v nemocnici, ak si nechceš v nemocnici odpíkať svoj trest. Červená tá stoj vždy značí, zelená ti voľno dáva. Červený panák sa mračí, zelený ten na nás máva. Celkom v strede križovatky chráni Jožkou zorky katky. Ujo v krásnej rovnošate, čo má paličku. Ukáže ti vždy, keď má stráž, kedy máš stáť a kedy máš stáť a kedy máš voľnú cestičku. Pretože si ako šarkan, čo jak blesk cez cestu letí. Pamätaj si túto pieseň a nauč ju všetky deti. A nauč ju všetky deti. Ale dedo Jozef, prečo si nás očaroval? Ja som si chcela zašoferovať. Veď by si v tom veľkom aute spoza volantu nedovidela na cestu. Ale zašoférovať si za to môžeš. Pretože som ako šarkan, čo jak blesk cez cestu letí. Tak ti spievam túto pieseň, spievajte ju so mnou, deti. Ak chceš prísť na druhú stranu, chod cez zebru malovanú. Vždy sa pozri vľavo, vpravo, či už môžeš prejsť. Neblázni sa na ulici, ak si nechceš v nemocnici. Ak si nechceš v nemocnici odpíkať svoj trest. Červená tá stoj, vždy značí, zelená ti voľno dáva. Červený panák sa mračí a zelený
deti. Bikina! Bikino, koľkokrát ti mám hovoriť, že cez ulicu sa má prichádzať iba po vyznačenom prechode. Ja ťa to tuším nikdy nenaučím. Ty šarkam jeden.